aktivite nepoľavil, remíza sa Liptákom málila, nepresne strieľal Adamčík. Ideálnu šancu na vsietenie druhého gólu mali domáci 10 minút po prestávke. Po Taldovom centri sa už Mydliar mohol Suska opýtať, kam to chce. Ani pre Trnavu bod z Ružomberka nič neriešil, opäť sa prevažne útočilo, odcentroval Ujlaky a šanca sa naskytla Luhovému. Kanonier hostí odkrytú Trabalíkovú bránu hlavou netrafil. Hralo sa neustále ako na hojdačke z jednej strany na druhu, pritom malo stretnutie vzhľadom na úroveň našej ligy neustále vysoké tempo. Futbal sa jednoducho páčil. Tu je druhá akcia, ktorej nevyužitie dnes hráčov SCP určite mrzí. Huďka našiel nabiehajúceho Bartoša, ten však z očí voči Suskovi mieril nepresne. Adamcovi 10 minút pred koncom poriadne odľahlo. V závere stretnutia už lavička Trnavy vedela, že majster prehral na Žitnom Ostrave. Spartak si mohol dovoliť hrať vabank. A šťastena napokon narukovala do červeno-čiernej uniformy. Minútu pred koncom sa pošmykol Huďka, Ujlaky unikol na ľavej strane a jeho prízemný center sa so šťastím odrazil pred Ľuba Luhového, ktorý už vedel, čo s loptou. Trabalík vyrazil Ujlakyho dobre kopnutý center priamo do kostku. Luhového góly majú pre Trnavu cenu zlata. No a Ľubovi ostáva do ligovej stovky už len 7 presných zásahov. Ružomberok mal lídra na lopate, prehral však 1-2. Futbal býva aj taký. Pokiaľ nevyužijeme tak... Takto vyzerali trénerské lavičky a takto vyzerala jediná gólová akcia v stretnutí Trnavčanov so Žilinou. A takto by to malo byť v našej Mar Superlige. Nielen na Trnavskom štadióne, ale všade. Dočasný slovenský kráľ hral pred domácou Dvoranou so Žilinou, ktorá v minulom kole pustila body Prešovu. Ďalšie straty by po Dubňu mrzeli. Čo stratiť, ale v úvode strácali prehľad vo vlastnej obrane. Šťastie pre nich, že po Ujlakyho prihrávke bol Jaroslav Týmko v offside. Bol jasným, aj napriek tomu sa diváci búrili. Týmko si všetko mohol zopakovať o čosi neskôr, ale s Jakubechom to v sobotu nebolo jednoduché. Zatiaľ však panovala spokojnosť na oboch stranách. Peter Jakubech sa vrátil do Trnavy dosť rýchlo, lenže jeho srdce už tlklo pre Žilinu. Tlklo aj zo strachu pred kanonierom Luhovým, čo si odkúkal z krátkej trnavskej stáže od pomaly ligového stovkára. Luhový v šanci číslo 1. Brankárovi hlavu nezamotal, zaplietol sa sám. A opäť Luhový, tentoraz ako odrazová stena pre Mačáka. Stále nie a nie trafiť. Jaro Týmko hral s prehľadom. Videl Leitnera, on Luhového a šanca číslo 2 opäť bez gólu. Trnavčania hrali pôsobivý ľahký futbal. Titel, Hadviger, dostal prednosť pred kostkom, Karhan, Pavlus, vymenil si loptu s Luhovým. Aký jednoduchý a účinný dokáže byť futbal v našej Mars Superlige. Tango chváli. Treba zaťať zuby a počkať si ďalej, čo prinesú ďalšie minúty, myslel si Ľubomír Luhový. Strážny bíly Andel dával pozor. Pozor si dával aj asistent rozhodcu Suchý. Pozor si dávali vlastne všetci, ktorí boli na štadióne. No najväčší pozor si musel dávať predsa len Milan Pavlík, ktorý musel ustrážiť Ľubomíra Luhového a plány splnil na 200%. Milan Pavlík má dnes cená, za to sa hanbiť netreba a v žilínskej vitrinke by svietila, veď hráči z Podubňa vyhrali naposledy nad Trnavou pred 3 rokmi. Trnava hrala opäť veľmi dobre, len na jej nešťastie bol brzdou Sekereš. Ujlaky ho videl s loptou už za bránkovou čiarou, ale kdeže? Kapitán Dušan Titel nenašiel s arbitrom spoločnú reč, možno aj preto neodpískal Sekereš. Evidentný faul práve na osobnosť roka 96.
Aj to sa stalo v stretnutí Trnavy so Žilinou. Žilinčania len sem tam vstúpili aj na druhú polovicu ihriska. Kurekov naštartovaný motor veľmi rýchlo zhasil Susko. Do boja sa odhodlal aj Slavomír Zátek, ale pozrite sa na ukážku, ako sa mohlo naplniť staré otrepané nedáš dostaneš. Suskov výkop zľuftoval kapitán Hluško, všade bol Lulu, Ľubomír Luhový vystrihol na svoju príležitosť, ale už nemal dostatok síl na presnejšiu prihrávku. Ale aj tak futbal tešil, hoc boli dušičky. Karhan s týmkovou strelou už nezmenili na vývoji nič. Polčas bol na góly chudobný, ale na pekné momenty bohatý. Držali ste Trnavčanom alebo Žilinčanom? Predkrm nebol totiž pre Trnavčanov práve najlepší. Druhý mal najprv pre domácich príchuť Blenu. Bežný faul na žltú, Karhan však videl v Sekerešovej ruke červenú. Nič sa nedá robiť, Karhan, porúčaj sa pod sprchy. Ja aký faul, tam žiadny faul nebol a v podstate on to nemohol ani vidieť, pretože bol chrbtom otočený ku nám a neviem, vyťahol červenú, no. Takže vy máte svedomie čisté? Ja si myslím, že hej. Ujlakyho štandardka s Titelovou prihrávkou a Luhového hlavičkou trochu upokojili srdcovú sústavu priaznivcov Trnavy. Na vlas rovnaká situácia, opäť Ujlakyho štandardka, Luhového prihrávka a Titelov gól zahatali všetkým na štadióne cestu na koronárnu stanicu. Nespravodlivosť potrestaná gólom. V 55. minúte 1-0. Záver ešte priniesol aký taký vzruch. Po Barčíkovej strele bolo v celej Trnave ticho. Barčík poslednýkrát nedal, napokon Žilinčania si ako si nerozumejú s gólmi. A tak Jakubek odchádzal z Trnavy po druhýkrát s vyplázeným jazykom. Trnava hrá na tlakový futbal a ten jeden gól vždy dá. Nechcú ukázať, čo vedia futbalového, ale chcú nám len body zobrať. A väčšina mústiev hrá len proti nám celkom slušný futbal. Ale ako náhle sa dohrajú s Trnavou, tak potom sú katastrofálni. Sila štandardiek zasa opäť rozhodla, že tie majú veľmi kvalitné a mali prevahu a o ten gól asi boli lepší. Taká bola realita na ihrisku. Už elegantné sólo Jozefa Majoroša veľa naznačilo. Mladý košický útočník vyzvrtal troch skúsených hráčov trnavského mužstva, postupne Kostku, Karhana a Titela. Stroskotal na brankárovi Suskovi. Ako si vysvetlil? Boli trnavské akcie v polovici prvého polčasu. Kostkovú strelu vyrážal brankár Filip na roh a v zápäti po rohovom kope Ujlakyho dobre mieril Hrabal. V 28. minúte upútala aj štandardná situácia po osi Ujlaky Kostka, hlavičkoval Titel. Nepochopiteľné bolo zaváhanie brankára Filipa v 32. minúte. Skúsený Týmko sa za ponúknutú príležitosť poďakoval úvodným gólom. Ako som sa hlásil fit. Takže taký skúsený brankár by sa takéto chyby nemal dopustiť. Žiaľ, stanul sa, že obšitník bude hrať, tak postavia tam Kosku. Čo sa aj stalo osobne na obšitníka. My sme zvolili inú alternatívu s tým, že najprv ich troška ubehať a potom obšitníka tam dať. To som mu povedal, že pravdepodobne od 30. minúty ideš do hry. Bol to vyslovene taktický ťah, nič inšie. V 73. minúte odhalil herné myslenie Ngveldi, hľadal spoluhráčov. Lapšanský obšitník boli v postavení mimo hry a košický útočník správne zvolil priamy ťah na bránku, no jeho úmysel nekompromisne zastavil Pavlus. A rozhodca Ligocký Stopolčian musel ukázať žltú kartu, ale mohol dať aj červenú. Ngveldi sa rútil na brankára Suska, mal dostatok priestoru, takže v tomto prípade sa jednoznačne prikláňame k červenej. Futbal si treba chrániť. Trnava stále viedla 1-0. Nemali ste ten dojem, že ste veľmi rýchlo bránili víťazstvo? Nie, naopak. Ja som bol za to, aby sme ešte dali jeden gól, pretože s tým treba počítať, že super daje ten jeden gól. Čiže v prvom polčase hlavne sme mali dať ešte v druhej polovici prvého polčasu nejaký gól. Naopak, úspešnejšia bola v závere Lokomotíva. Jozef Majoroš ešte v 80. minúte netrafil, ale 5 minút pred koncom stretnutia po Urbanovej delovke vyrovnal na konečných 1-1, posila na hosťovaní Lapšanský. Urban ukázal, prečo mala Trnava o jeho služby záujem a Lapšanský zasa pomohol svojim gólom materskému klubu. Trnavská lavička sa právom dostala do neželateľného varu. Áno, lepší výkon podali v tomto stretnutí tréneri ako hráči.
Je ich málo útočníkov, ktorí pochopia, čo to je správny výber miesta, pohrať sa troška s priestorom. Rozhodne talent na to majú, treba ešte na to trpezlivosť. Dúfam, že na to nebude doplácať s prehrami. No Ujlakyho gól vyriešil ich postupové starosti. Naposledy na jeseň znelo trnavské Silencio, najväčší kandidát na jesennú ligovú korunu hostil predposledný Bardejov, jedného zo svojich troch vlaňajších premožiteľov. Spartakovci stratili remízou v Košiciach šancu potvrdiť v predstihu jesenný primát a s východniarmi prehrávali už po 4 minútach. Chybu obrany využil Jozef Pisár. Bardejovská posila z Rimavskej Soboty sa strelecky zobúdza, v posledných 3 kolách dal Pisár 3 góly. V zápäti mohlo byť 0-2. Hrivňák zbehol pred bránu a Pisár ponúkol možnosť Mariánovi Ľalíkovi. Navrátilec z pražskej Sparty bol v strede poľa skvelým dirigentom. Trnava sa rozbiehala pomalšie, Čobej v bardejovskej bráne nemusel príliš zasahovať, ale v 22. minúte po peknej akcii inkasoval. Po Formankovi Horký a Rastislav Kostka vyrovnal na 1-1. Prvá radosná kopa Trnavčanov. Kostka sa šikovne uvoľnil medzi dvojicou Spišák Chrenko a iba 6. Trnavčanom, ktorý skóroval v tejto sezóne. O predchádzajúcich 29 gólov sa podelili Luhový, Ujlaky, Titel, Timko a Pavlús. Hostia z Horného Šariša využívali pri trnavskom nápore brejkové možnosti, najmä vďaka trojuholníku Pisár, Ľalík a Hrivňák. Takúto šancu si vypracovali v 27. minúte. Opäť Bardejovčania po víťazstve 2-0 nad Prešovom a 5-1 v Dubnici v 8 finále slovenského pohára podali dobrý výkon. Chýbala im len koncovka. Po centri Soráda pálil z voleja Pisár a Hadviger v poslednej chvíli odkopol pred Hrivňákom. V slovenskom Ríme sa bolo na čo pozerať. Marek Ujlaky a jeho šanca po bardejovskej chybe v 31. minúte volali po góle. Potom opäť Marek Ujlaky, po jeho centri na jeden dotyk kombinácia medzi Titelom, Timkom a strieľajúcim Kostkom. Mieril priamo do Čobeja. Trnava pomaly preberala opraty zápasu, ale v 41. minúte si nedala pozor pri tejto akcii. Centroval Jurčák a strela Zoltána Soráda so šťastím preklzla do siete. 1-2. Futbalista, ktorý prišiel do Bardejova počas vlaňajšej sezóny z Jelšavy, dal na jeseň jediný gól. V prvom kole v Ružomberku. Smolu mal František Hadviger, ktorý zrazil Sorádovú strelu za chrbát brankára Kamila Suska. Spartaku ale nešťastný moment nevyrazil dých. V 43. minúte odpovedal favorit Luhového finálnou prihrávkou s gólovou koncovkou Mareka Ujlakyho. 2-2. Typický Ujlakyho gólový pozdrav rozradosteným trnavským tribúnam. Slovenský reprezentant skóroval na jeseň po 7. raz. Po Ľubomírovi Luhovom, ktorý mu poslal vynikajúcu prihrávku, je druhým najlepším strelcom Galisovho mužstva. Aj v druhom polčase sme videli rýchly gól, Trnava mala výborný nástup. Po necelých 3 minútach akcia, ktorú načal Ujlaky, pokračovali Marcel Horký, na pravom krídle kapitán Igor Bališ a Rastislav Kostka zakončil typickú trnavskú kombináciu. 3-2 pre Spartak v 48. minúte. 10 000 priaznivcov jasalo, keď Bališ preukázal cit pre rýchlosť aj prihrávku a Kostka po druhý raz v zápase rozvoľnil sieť. Bardejovský stav na začiatku druhého polčasu charakterizuje postoj brankára Juraja Čobeja. Spartak sa vrhol do 20-minútového náporu, nič iné ako víťaznú rozlúčku nechcel v bojovnom zápase pripustiť. Po Ujlakyho centri veľká šanca Jaroslava Timka. Kolega z útočného tandemu Luhový už nedorazil. Rozhodca Fašung vytiahol 7 žltých kariet, divákov zamrazilo pri Karhanovom nečistom zákroku na Pisára. Domáci obranca mohol byť rád, že nešiel predčasne pod sprchy. Spartak mohol viackrát poistiť náskok, v 63. minúte prestrčil Luhový Horkého prihrávku Igorovi Bališovi, ale Čobej končekmi prstov vyrazil. Vymyslia ešte niečo zverenci Ľubomíra Belejčáka na Trnavu. Takmer sa im podarilo v 70. minúte. Po prihrávke Štefana Jacka zahodil 100% šancu Jozef Hrivňák. Kamil Susko, ktorému sa pomaly končí trnavské hosťovanie, zachránil. V 73. minúte ako cez kopírák trnavská akcia 3. gólu.
Bališ unikol aj presne prihral, ale Rastislav Kostka zahodil svoju šancu na prvý ligový hat-trick kariéry. Napriek tomu bol dvojgólový strelec Andelov hrdinom zápasu. Ešte raz pohrozili hostia v 77. minúte po akcii svojho ťahuňského tria. Pisár, Ľalík a Hrivňák ani po druhý raz nepochodil pred Suskom. Bodku za výborným a dramatickým duelom dal v posledných sekundách priamy kop Dušana Titela. Spartak si zopakoval víťazstvo 3-2 z vlaňajšej jesene, radosť trénerov na lavičke